Bez znalosti cudzieho jazyka sa dnes moc nezaobídeme, preto žiaci základnej školy s materskou školou Jozefa Murgaša v Šali majú už teraz veľkú chuť a motiváciu spoznávať anglický jazyk. Šiestim školákom sa ako jediným z celého mesta podarilo úspešnou skúškou získať medzinárodný certifikát. Svoje ocenenia si prevzali symbolicky minulý týždeň počas Európskeho dňa jazykov. Šikovní jazykovo zdatní žiaci základnej školy absolvovali skúšku anglického jazyka na úrovniach A1 a A2. Na test sa pripravovali jeden rok a zúčastnili sa ho na inštitúte British Council v Bratislave. V rámci prípravy na certifikát treba deti alebo teda študentov pripraviť na to, aká je štruktúra skúšky, aké otázky sa tam dajú očakávať, aký typ úloh vlastne budú robiť. Začal som angličtinu, keď som mal tak 6-7. Najprv som kúkal len české videá normálne, ale potom som videl nejaké anglické videá a som sa na to kúkal a začal som tomu rozumieť. Najprv sme sa ako škola zapojili do projektu English One, to je národný projekt. Keď sme vyhodnocovali tento projekt v Bratislave, tak som nadviazal kontakt s British Council. Na British Council sa testujú 4 jazykové znalosti – počúvanie, čítanie, písanie a hovorenie. Študentov na certifikát pripravil ich učiteľ anglického jazyka. Keďže podľa posledných štúdií sa odhaduje, že angličtina obsahuje takmer 990 tisíc slov, rozvíjať v rámci tejto prípravy svoju slovnú zásobu môžu aj pedagógovia. Prebieha to vlastne skôr cez krúžok anglického jazyka, ktorý mám na škole, alebo počas vyučovania. Dnes sa bez jazykovej prípravy, jazykovej zdatnosti jednoducho už asi nezaobídeme. Nejak 10 rokov, keď som mala, som začala chodiť k jednému súkromnému učiteľovi, on vedel iba po anglicky a ešte aj do dnes s ním chodím a my sme sa vedeli dohovoriť iba po anglicky, takže aj to ma vlastne motivovalo. Motiváciu majú nie len žiaci, ale aj škola. Len prednedávnom začal školský rok a žiaci už usilovne študujú vyššiu úroveň anglického jazyka. Pre školu je to veľká motivácia, lebo patríme medzi teda špičkové školy tým pádom, ktoré sa venujú jazykovému vzdelávaniu. Mám taký sen, to ísť do Anglicka. Nie je to fakt jedno kam, len chcem niekam tam ísť. Chcem ísť na bilingválne gymnázium do Galanty a chcel by som ako mať odtiaľ to ešte diplom. Dajana Hanesová, Televízia Krea.